Pekný večer všetkým prajem. Verím, že ste sa aj tešili na toto podujatie. Aj my sa tešíme a verím, že aj celé toto predstavenie, ktoré je práve v duchu snívania, ako aj všetci v živote sme nejakým spôsobom a snívame, aj snívali, tak môžeme aj práve v tomto duchu, v tejto téme sa nechať aj tak unášať a nechať priestor našim hercom, ktorí nám chcú predstaviť práve veľmi pekné predstavenie Vysnívaný sen. Prajem vám veľmi pekný zážitok. Po vojnovom Turíne v roku 1929, keď temné mraky sociálnej krízy prekrývali modrú oblohu, sa udiali udalosti, ktoré zmenili životy niekoľkých malých dobrodruhov. V dievčenskom detskom domove, starostlivo správovanom sestrami Salesiankami, sa otvorili dvere pre nových členov. Zo salesianského detského domova z Bergama prišli chlapci, pretože ich domov museli uzavrieť kvôli povojnovým následkom. Týmto spojením sa začala nová kapitola, kde sa stretli dva odlišné svety detstva, dievčenský a chlapčenský. A tak začína príbeh ladený melódiou čias, ktorá sa snažila nájsť harmóniu v každom tóne života.
Svetlo večne svieti, keď tma ho neprijíma. Ožívajú proroctvá, tajomné, skryté. Láska posiela na svet poslednú záchranu, syna miznú neurčité. Čakania na spásu neurčité. Prisľúbenia času neurčité. Volanie v modlitbách neurčité. Poznanie, že každý má strach. Aurora, podáš mi prosím ťa tú krhličku? Jasné. Som zvedavá, ako toto bude vyzerať, keď budú kety v plnom rozkvete. Táto záhrada je úplne nebo. No, to by som teraz už ani tak nepovedala. A prečo? Nevidíš to? Veď odtedy, čo prišli chalani, už to tak vôbec nie je. Je to tu úplný chaos a všade samý neporiadok. Presne tak, je to tu príšerné. Ale dievčatá, vidíte to príliš čierno, veď to vôbec nie je také zlé. Alebo to vy vidíte až moc ružovo. Asi tak. Ale no tak. Sestra, nechcem byť zlá, ale pozrite sa okolo seba. Čo robíme my a čo robia chalani. Súhlasím. Musíme s tým niečo urobiť. Nie len, že všade nechávajú po sebe sami neporiadok, ale oni nás aj neustále provokujú. Mne napríklad do šuflíka zavreli mŕtvu myš. Fuj. Priznávam, to je nepríjemné, ale sľubujem vám, že sa o tom porozprávam so matkou predstavenou a s Pedrom. Ona nech určite niečo bude mať, veď ich pozná od malička. Ale naopak, vy mi sľúbte, že im ešte dáte druhú šancu, že na nich budete milé a trpezlivé. Rada by som vám to slúbila, ale potom ešte mi to bude trošku dlhšie trvať. Karina, no tak. No dobre, skúsim to, ale pamätajte, robím to kvôli vám a nie kvôli ním. Dievčatá, šup do práce. Ale matka predstavená, nemajte strach. Všetko sa vráti do svojich koľají. Chlapci si zvyknú na nové prostredie a dievčatá na chlapcov. Nebojte. Don Pedro, veď vidím na dievčatách, že už sú z toho unavené. Sú zvyknuté na pokojnejší režim. Veď to aj naši chlapci. No tak to vôbec nevyzerá. Don Pedro, nekecajte toľko s Maticou a poďte s nami zápasiť. Maticou? To bolo akože na mňa? A on to tak nemyslel. Tu sa mu určite popletol jazyk v zápale tej hry. Zápale hry. No jasné. Keby sa tí vaši chlapci toľko nehrali a radšej by priložili ruku k dielu, jazyk by sa im určite toľko neprietol. Ale tí vaši chlapci, tí by sa len hrali. Ideme zápasiť? Všetci spolu? Poďme. Chlapci, musíme sa dohodnúť. Jo, poďme dohodnúť pravidla zápasenia. Poďme na to. Bohužiaľ, chlapci, musíme sa dohodnúť na pravidlá, ktoré tu musíte viac dodržiavať. A to na čo, však sa tu máme celkom dobre. Presne, s dievčatami je to celkom sranda. Veď práve, tie dievčatá, oni si tak vôbec nemyslia, skôr naopak, cítia sa byť ohrozené. Náhodou, podľa mňa sú úplne radi, keď ich škedlíme. Si chcela si povedať, že šteklíme. Čo ich? No ich šteklíme, však sledujte, podľa mňa aj vás by to bavilo. Kúkajte na to. Pozeraj, šteklivaj, šteklivaj, šteklivaj. Matica. Hej.
Drahí chlapci a dievčatá, drahé sestry. Pripravil som si pre vás jedno večerné slovko. Kde? Ďakujem. Dnes, keď sa slnko skláňa k západu a svetlo dňa ustupuje tma v noci, chcem sa zastaviť a podeliť sa vami o pár slov. Máte pred sebou celý večer, aby ste mohli zložiť svoje myšlienky a sny na vankúš. No predtým, než sa ponoríte do sveta snov, chcem, aby ste vedeli, aký ste dôležití. Ste ako hviezdy na nebi. Jedinečný a jasný. A keď môžete cítiť tmu obkolesujúcu váš svet, pamätajte, že každá temná noc ustúpi novému ránu. Vaše srdcia sú ako malé lampy, ktoré spoza tmy vyžarujú lásku a odvahu. Pamätajte si. Toto je na mňa príliš sladké. Máš chuť na sladké? Ale nie, veď tie reči Dona Pedra sú sladké. Ešte odkedy prišla hen tá matica. Odtedy je neznesiteľný. Jaj, chápem. Ja som len hladný, chápeš, tak mi slinky sa hneď zbehli ku sladkému. Jasné, ťa poznám. Ty mi zase neveríš. Neverím ti ani pol slova. Tak by si mal začať. Nie. Ma to už nebaví. Počúvaj tam radšej Pedra. A čo budem počúvať? Ja neviem, čo povie. Nič nehovorí. Verte, že toto spojenie týchto dvoch domov má svoj zmysel. A preto nech slnko nezapadá nad vašim hnevom, nech sú vaše srdce plné lásky a odvahy. Snažme sa byť k sebe viac chápavejší. Tak veru. A preto sa teraz pomodlíme. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Verím v Boha. Inak, vieš, čo som si všimol? Že tuto tá Aurora, ona... To je ktorá? Veď tuto tá, veď tej bielej košeli, červenej sukňa. Jaj, no veď tak, ona vždy, keď jej niečo robím, tak ona sa nikdy nepohne, nič. Ona ani nezareaguje. A čak vtedy asi spí, nie? Aha, jasné. Lebo denne spí takto, že? Ukáž. No však tak teraz sa modlí, vidím. Čekuj to. Fakt nič. Nič. To čo je? Neotočí sa. Skús niečo iné. Nič. Tak. Ale toto chápeš to? Každé jedno dievča sa pri tomto otočí. Každé jedno. Povedz mi, ktoré sa neotočí? Aurora? Jasné. Ešte ty si mi tu chýbal. Ešte niečo múdre mi chceš povedať? No, jak vravel Pedrovič, že vidím, že si taký naštvatý, no. No, fakt. A on vtedy vravel, že keď si naštvatý, sa treba ukludniť, ne? No, a pozeraj, vravel taký, že sa to volalo, že cvičové dýchanie, alebo dýchové cvičenie, niečo také. A to je tak, že sa nadýchne a vydýchneš, a nadýchne a vydýchneš. Ja dýcham celý život? To je pravda. Tak na čo mi takéto hlúposti hovoríš? Ak niečo nepovieš rozumné, tak už ti asi jednu dám, fakt. Jak to myslel? Dobre, už mi fakt lezeš na nevry. Počkaj, povedz ešte niečo múdre. Dobre, zoberieme knižku. Knižku. Aurore, aj to naštve. Počkaj. Čakám. Buď ticho. Dobre. Počkaj, to je dobrý nápad. Hej. No jasné. My zoberieme knihu, v mieste, kde si číta knihy, to je knižnica. Fakt? A zamkneme ju tam. Chápeš? A predtým vynosíme všetky knižky odtiaľ. Hej, jasné, lebo tam je milión kníh, že by. Tak ich zoberieme na furiku. Jaj? Furik asi dovnútra brať nemôžeme. To je pravda, však by nám dala knihožnička. Dobre, buď ticho, urobíme to takto. Ona tam bude sedieť, ja jej zoberiem knihu, ty zamkneš. Dobre, dohodnuté. Poďme na to. Sláva Otcu i Synu. No a teraz prezlieš sa, umyť sa a šup do postiel. Ja som si to dal sláva Otcu. Zase stopla. Ja nechápem, to je hrozné s týmito matkami. Maticami. One day I will save you. One day you'll be mine. One day I will leave you with no trace behind. Whoa, oh, oh. My heart, it could go wrong. It could fall apart. It could be a bomb. My heart, it should have
One day you will find me waiting for the breeze. One day you deny me, darling, rest in peace. My heart, it could go wrong, it could fall apart, it could be a bomb. My heart, it should be strong, I can't fall apart. Papira papara, papira papara, papera uparera, uparera papara, la pera papara, papera papara, parera parare pepe paure pepau. Oh, you understand, I like the wind in no man's land. I hope you understand, I'm here but not always at hand. My heart, it could go wrong, it could fall apart, it could be a bomb. My heart, it should be strong, I can't fall apart. Papera papara, papera papara, papera uparera, uparera papara, la pera papara, papera papara, parera parare pepe paure pepau, pare pepere pepe pau. Poďme na to. Ja by som zase zablúdil do tej knižnice, ani trafiť neviem. Jedna budova tu je, aj tak neviem. Tu sú dvere. Je to tam napísané, ale ja neviem čítať. Poďme radšej otvoriť. Dobre. Kokso. Tu je riadne veľa. Neviešaj sa na mňa toľko. Prepáč. Kto vie, koľko toho tam je, čo tam všetko môže byť? Mole. Počúvaj, mám taký jeden vtip. Že jedna knižná mohla hovoriť tej druhej. A tá prvá teda hovorí, že nečítaj toľko kníh. Tá druhá, že a prečo? A tá prvá, že lebo sa preješ. Ticho. Čo ticho? To bolo trápne, hej? Prečo by som mal byť ticho? Prekaziť náš plán. Jaký plán? Ten plán, ako ju naštvať. Koho? Ju. Auroru. Anetu? Auroru. Presne Dobre, tak? áno, Auroru. Ja ti to zopakujem. Hej? No, dobre. Prídem tam. Prídeš tam? Tú knihu je zoberem. A však ty nevieš čítať. A ja nebudem čítať, ja neviem, čo sú to písmená ani. No? Ja tam prídem, zoberiem tú knihu, zakričím, zamykaš. Zakričím a Ja zamykam. zakričím, ja zakričím. Ty zakričíš. Ty nemusíš kričať. A ty Nie, ty zakričíš a ja zamykam. Presne tak. Pozeraj, mám Fratelino, kľúč. daj na to. Som ho zobral Donovi Pedrovi, lebo zaspal pri ruženci. No, počkaj, tak teraz. Nie. Ešte rozohrievací masáž som ti nedal. Dobre, však Zase ma pusti, už tam chcem ísť. Dobre. Rež sa. Lolo, bežíme! Ideme! Halo, No poď, Dominiko! Počúvaj, si ma tu nechal, ne? Však otváraj! Lolo! Som ho tam zamkol. Kde si? No sa môže stať, len nie toto. No nič. Odomýkaj! Idem. Kľud. Čau, Lorenzo. Čo sa tu tak sám Pedro, fotuješ? Don Pedro. Poď sa so mnou pomodliť ruženec. Ja nič. Som chcel ísť do knižnice. Tak sa poď pomodliť ruženec. A potom môžem ísť do knižnice? Najskôr sa pomodlíme ruženec. No dobre, jak poviete. To je somar? Tak toto je do plaču. Ja som tu teraz... Dobrý, čau.
Čau, dáš mi tú knihu? Alebo si mám vybrať niečo iné? Počkaj. Čiže my keby sme ti zobrali tú knihu, ty si zoberieš inú. Asi áno. To bol dobrý plán. Ja som vedel, Lolo to zase vymyslel. Dobre, čiže super. Teraz sme tu dvaja. Môžem si sadnúť a byť medzi knihami. Super. Náhodou bola celkom sranda vás sledovať, ako sa ma snažíte naštvať, ale nejde vám to? To sranda určite nie je. Sranda je to, keď vy píštite, keď vám niečo robím a potom na mňa nadávate a všetko toto. A ja sa vtedy smiem. Teraz je to naopak. Ja som tu zamknutý, toto, nejaká kniha. Randomná. Čo toto je? Nič, neviem. Tak to je smutné. To je riadne smutné. Chápeš, medzi týmto. Si tu zavretý medzi týmito knihami s babou a ja tu možno ešte aj umrem od hladu. Zamknutý, lebo Lolo. Ty chceš povedať, že nám on nepríde odomknúť? A my zmeškáme večeru a večerné slovko? Veď matka predstavená bude na mňa nahnevaná. Jasné. Dobre, kľud. Stoj, ja to vyrieším. Teraz zahvezdím. Takže, náš plán je sadnúť si a čakám, kým nepríde Lolo. Tak to si vymyslel. Ale ja furt neviem čítať, čo si. Toto je... Takže ty a Lolo ste ma tu chceli zamknúť, hej? Hej. A nakoniec tu zamkol aj teba? A teraz nevieme, kedy príde otvoriť, hej? Hej. Tak to ste vymysleli, chalani, fakt, že hej? No, aj sme vymysleli. Teraz ťa už tak ľahko nenaštveme, čo? Asi nie. A treba to? A vieš čo? Ani nie. Mohli by sme byť kamaráti, len tak. Mohli. Iba, ak ma zoberete s vami hrať futbal. Ty a futbal. Ledva behaš. Ja hrám futbal dosť dobre, náhodou. Hej, jasné. Čo, načítané máš, čo? Jasné. Sčítaná futbalistka. Si? Hej. Neviem, však dobre, no veď tak niekedy ťa zobereme, lenže sme tu zamknutí a jen ten chalan tu není. Čiže môžeme si čítať knižku, tuto, môžeme si prečítať spolu, to je nejaká futbalová, tuto Diego Maradona. A však ty by si to mal vedieť naspamäť. Mohla? Mohla by si, no. A veď kde je ten Lolo už? Kurník. Už som tu strašne dlho. Lorenzo, Dominiko, prepáč, ja som zase zabudol. Si to ty? Mal by si to byť ty, nie? Tomu ver, prišiel sám Sir Lorenzo ťa zachrániť. Dobre, môžeš už prestať hovoriť do toho mikrofónu, alebo ja neviem, čo to je? A otvoriť? Nie, najprv ti vysvetlím, čo sa stalo, takže počúvaj. Prišiel som tam a on začal, že pre jeho bolestné umúčenie a ja som nevedel, jak pokračovať, ale no, nejak sme to zvládli. Áno? Áno. A môžeš už otvoriť, prosím ťa? On normálne zaspal a kľúčik mám, takže áno, môžem. Tak otvor, šebi. Fratelino. Tvoj záchranca prišiel. No jasné, Fratelino. Nie čo? si rád? Nie. Prečo? Lebo ťa nerad veľmi vidím. Ja som spravil všetko, čo si mi nakázal. Počúvaj, si povedal, že prídeš, zoberieš knižku a zakričíš a ideme. A ja zamknem, tak. No, a nie, som povedal, že keď prejdem tými dverami, vtedy zamkneš. Nie, si povedal, že keď zakričíš, tak ja zamknem. A ja som tak spravil. Ale chápem, akože chybu môže spraviť každý, aj ty, takže máš to odpustené. No, ty si to domotal. Inak, čau. Čau. Počkaj, vy ste tu boli dvaja? Ja ti to vysvetlím. A vy ste sa akože nezjedli od hnevu? Ona nie je taká divná. Ty si sa zbláznil z tých kníh?
A nie, veď vie hrať dokonca aj futbal. Ona. Ja som sa smial, ale... Však má nohy jak žirafa. Si videl hrať žirafu futbal? Nie. Ani ja. No, ale že vraj? Chce s nami zahrať futbal? Tak sme ju mohli vyskúšať. Reku, za čo? No, počúvaj. Nechcela by si ísť? Chcela. No, tak ešte pred večerou to stíhame. Na Oradku sa hrá ešte pred večerou, ale neviem, či sa mi chce. Ale, dobre. Chce sa ti, dáme Maradona. Aspoň sa na ňu pozriem. Dobre, poj. Knižky s Bohom, nerád som vás videl. Dovidenia, do počutia. Čaves. Už nikdy tu nepôjdem. Ale ešte sa nerozíte, dohodneme si pravidlá. Wow, to je ale krásne jazero. Ja som ešte nikdy pri takom veľkom nebola. No, veď aspoň sme konečne zmenili prostredie od tých kníh. To moja duša potrebuje. Všetci pozorne počúvajte. Počúvajte. Dôležité je, aby sme ostali na jednom mieste. Jazero... Na jednom mieste. Takže nikto nikam nepôjde. Jazero je totiž veľké. A nie sme tu sami. Preto ostaneme iba na tejto jednej pláži, aby sme všetci na seba videli. Hlavne, aby sme my, sestry, a Don Pedro, na vás videli. Raz mu skáče do reči. Strašné. Čo som to ešte chcel povedať? Chudák zabudol. Kvôli nej. Hlavne sa neutopte a užite si to tu. Šum na deky. Jak povie. Sestry, ideme si rozložiť aj my. Na deky. Oni sa snad do smrti budú doberať. A však čo, aspoň je tu sranda. Jak povedal Dominiku, aspoň je tu sranda a za druhé. Keby Pedrovič na niečo zabudol,
Matica mu to hneď pripomenie. Mám pocit, že to by sa zišlo aj tebe, lebo podľa toho, čo si teraz spravil, asi zabúdaš, že sme traja? Pripáč. No, tak. Sadnite si v mojom skromnom pohostinstve, tak. Na. No. Lepšie? Ani nie. Prečo? Ale dobre to je. Zás som sa snažila a zás nič. No a paj, ideme sa opalovať. Do leta budem bronzový. Či? Jaký je bronz? Asi hej. Dajme tomu. Ty by si mala vedieť. Bronzový je bronz? Aký iný? Dobre, berem to ako hej. Ach, chalani, budete mi chýbať. Chýbať? A ty kam odchádzaš? Ale veď nikam, len vieš, keď budeme dospeli a budeme musieť odtiaľto odísť. Bude mi za vami smutno. No ale počúvaj. Však keď budeme dospeli, odídeme z decaku. A vtedy už Don Pedro ani Matica žiadne práva nebudú mať na nás. Že s kým sa stretávajú a kedy sa stretávajú a kde. Proste si pôjdeme kam chceme a budeme sa stretávať s kým chceme. Môžeme ostať spolu. Môžeme ísť spolu do sveta. Spolu? Sí. Tak to by sa mi páčilo. Ufa, aj mne. Dobre sme to vymysleli. Šialene. Ja mám taký sen. Ty máš sen? Áno, mám sen. To je zle? Nie, by to vôbec nie je zle. Zmenko, prestaň byť furt taký krutý. Ale veď nesnívajú len baby? Nie, to není pravda, veď snívajú všetci. A vieš čo najlepšie? Keď máš sen a potom sa ti splní. No ja napríklad snívam iba v noci. To aj ja. Ale vždy zabudnem na to, čo sa mi snívalo. No to sedí na teba. Ja viem. Bohužiaľ. A aký je tvoj sen, Lolo? Teraz som povedal, že neviem. Sami musíte v kuse smiať, že zabudám. Veď sa neurážaj. A čo mám robiť? Veď mňa to nebaví. ja si myslela tvoj sen. To objasni, nie v noci. Nerozumie. Jaký sen? Ten, čo pred chvíľou si hovoril. Čo som hovoril? O čom snívaš? Už viem. No. Čakaj. Áno, sen. Že ja snívam, že ostaneme takto spolu. Všetci traja. 1, 2, 3. Presne tak. 4, tak. Dobrý si. No. To je pekný sen. Ja by som zase chcela pomôcť s takým deťom, ako sme my boli, keď sme sa sem dostali. Nechápem. Že by sa deti, chápeš, necítili také samé, opustené, alebo by mali aspoň jedného človeka, kto by ich mal rád, keby to bola aj učiteľka v škole, alebo aspoň niekto, vieš? Ja som ani učiteľku nemal, keď si tak spomínam, kým som neprišiel do decáku. Niečo na tom bude. Ale počkaj. Domeniko, čo sa stalo? Ja som ho asi zase naštval. Ale nie, vôbec nie. Teraz si ma fakt nenaštval. Ja mám sen. Ja snívam. Wow. Môj sen je, že čo keby sme tieto dva vaše sny spojili dokopy. Ty chceš pomôcť deťom s rovnakými osudmi, ako boli tie naše. Áno. Ty chceš, aby sme zostali do konca svojho života spolu. No, a to je dokopy... 1 plus 1... Je 3, je 2. 1 plus 1 je 2. Tak. No, áno. No a čo má matematika spoločné s našimi snami? No nie, veď proste, že to spojíme. Že akože, že ostaneme spolu a budeme pomáhať druhým. Vravíš to pekne, ale skús inak, lebo nechápem. Prepáč. Dobre, predstav si. Áno. Don Bosco, čo založil, Oradko. Áno. Hej? Tak vezmi si, že my spravíme niečo podobné, ale zároveň nie je to isté. Tak to rovno môžeme založiť školu. To je dobrý nápad. Čo? Že keď budeme dospelí, pôjdeme do sveta a založíme školu pre každé dieťa, aby sa deti necítili osamelé. Lolo, ty si genius. Ja som si myslel, že to moje zabúdanie akože má nejaké, jak sa to povie, logické odôvodnenie. A minulé, vieš, keď sme boli v tej knižnici, tak som čítal, že geniusovia radi zabúdajú. Aha.
to som necitoval, ale skoro. Ty si bol v knižnici. No však vtedy. Aha. No, Sice sú to zabúdaš, jak pekné ja. plány, ale na to aj potrebujeme peniaze a to by sme museli s Lolom aj začať študovať. No to teda. Pravda. A teraz už sme chudobní ako kostolné myši. No, počúvaj. Môžeme ísť spolu do sveta. A čo tam? No, počúvaj, najprv si kúpime kompas, aby sme vedeli, kde je sever. A keď budeme mať sever, tak sa nám pôjde dobre, ne? A pôjdeme, kam pôjdeme? Hej. Do Milána. A v Miláne nájdeme nové skúsenosti. To je namiesto školy, vieš, čo flákame, tak tam nájdeme skúsenosti a zarobíme peniažky. A to je namiesto brigády, na ktorú sme moc leniví. No. A budeme mať skúsenosti, aj peňažky a horsa, môžeme založiť tú vašu školu, keď tak veľmi chcete. Ty, kokso. Lolo, dneska ti to páli. Páli. Skoro jak to slnko. Vraveli, že má byť 25 stupňov. A povedz mi, ak môže vyštudovaný človek povedať, že je 25, keď cítim, že je 40. Nechápem, ale Ja? mám tu vodu, takže čaute, idem sa kúpať. Radšej hodiť. Jej, ale dobre to vymyslel. Akože... A on vie plávať? A čo ja viem. Kokso. Je pekné počasie. Ale... Pomoc! Dominiko, on sa topí! Topím sa! Nie. Kde si? Nie, pomôž sa. Fratelino, mám ťa. Ži. Nie. Ži. Bude v pohode. Ži, vypluj tú vodu. Žiješ? V pohode? Ži. Dýchaj. Fú, nádych, výdych, tak ako si ma to učil. Nádych, výdych. Presne tak. Lepšie? Dobre. Fuj. Frajer si. Horšiu vodu sme nemali, ani keď nás padla sopka na tú, čo máme tam. Aurora. Ukazuješ 5, ale počúvaj ma. Tam sú žaburiny. Ja tu už nikdy nepôjdem. Žaburiny a sinice. Fuj. Dobre, fratelino, už sa tu neukazuj všetkým. A poďme už. A deku si zabudol. Ale tu si a zober. mám pre teba novú úlohu. Že ma naučíš plávať. Kaši na to. Dobre. Toto nám už nerá. Skúšame sa nájsť v nemých slovách, dotyk sa dotykom niekam schová. Skúšame sa nájsť, kde nik už nič nehľadá, tam, kde sa vždy rozum citom zdá. Skúšame sa nájsť v krehkých vôňach, čo tu raz zostanú, možno po nás. Možno ma chceš nájsť, ako ja nájsť teba chcem, dýchať spolu nekonečný sen. Na, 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 na. Hľadám ťa v predstavách tých nádherných, si zlodej nežných slov, ja strácam dých. Skúšame sa nájsť tam, kde hviezdný prach nám vnáša túžbu do snov, prežiť to so mnou. Na, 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 prežiť to so mnou.
zašepkám ti, iba so mnou buď. Zastavíme čas, poďme snívať zas a stále, až kým ráno nerozdelí nás. Zavážem ti to. Ďakujem. Kurva, otravuješ. No prepáč. Mne sa vždy rozviažú, tak viažeš úplne zle. Vyzerajú tak šťastne. Kto, Frančeska? Nie, veď Aurora. Jaj, jasne. No, si hej. Zjavne ju to baví. Ale aj mňa to baví. Čo, teba akože tiež? toto, hej? No jasné, však. Podradná robota. Najprv cestičko a potom do rúry. Ja som myslel, že zarobíme rýchlejšie. To je pravda. No, je tam toho. Máš to ešte teplo? nechce robiť, veď ulejme sa trocha, nie však. Pravda. Však ešte aj tak spí maestro. No, keď príde, tak vtedy, hej, rýchlo. Dáme piškôrky, čo ty na to? Poď. Dajme, poď. Do tej múky, čo máme na cestu, tak začínam. Ja začínam. Ja som minule prehral. Aj tak začneš ty. Strašne egoisticky. Kde ste vy dva? Do práce, šup? Domenico, ty rožky, Lorenzo, ty pod za pokladňu. A vy, majstro? Ja si na chvíľu oddychnem, som veľa robil. Tak. Tak ste teraz prišli. Nie, to je v pohode, čo? Zas je to na nás. Dobrý deň, pane. Čo si prosíte? Tuto vidíte zľavička krásna. Dobrý deň, ja by som si poprosil jeden rožok. 25 forintov. A jeden? 2,5 forinta. Nech sa páči, ja som to popletol, prepáčte. Dovidenia, pekný deň. Dobrý deň, pane. Tento krásny chlieb poprosím. Že pane. Nuž, mladík, že si takto úctivo ma oslovil. Tu máš na účet podniku, máš za maminkou. Povedz, že ťa dobre vychovala. Ty si mu to dal zadarmo? Je to, že teraz zarábame tak málo a ešte aj takéto veci robíš. Počkaj, ty si marný.
Počkaj, choď radšej hento robiť, ja idem ku pokladni. Mne to nevadí, že málo zarábame. Mne sa tu aj tak páči. Ja ako rýchlo chceme splniť ten náš sen. To je pravda. Rob. Čau, chalani. Dievčatá prišli. Pauza. Hej. A ideme na obed, tak sme vás len prišli pozdraviť. A vy čo robíte? Rožky. Cítiš ten dym? Rožky, cítiš ten dym? Rožky? Nie, rožky, nie. Tak, Zase... čau. Pozri sa. Čo si s tým spravil? Zase sú na uhoľ. Sa na to môže vykašľať takáto robota. A toto kto má jesť? Akože čo to dáme do pokladne, ako čokorožky, alebo čo? To je dobrý nápad. A keby to náhodou uhadli, tak buď tam dáme, že... Dobre, počkaj, prestať dristať. Extra čierna čokoláda. Alebo že nová receptúra. Prestaň dristať a radšej mi povedz, ako sa toho zbavíme. To nechaj na mňa a ty sprav nové cesto na rožky. No, marš. Zase to pokašľal. Všetko, aby som ja robil. Môžeš ma pochváliť. Máš jediné šťastie, že máš takého šikovného pomocníka. Ako vidíš, všetko je preč. A môžeme začať od znova. Tak poďme, no, veď kým si to vedúcko nevšimne. Môžeš mi Myslíš si, pomôcť že by týmto cestom. No, dobrý nápad. Ale... Netlač sa. Choď preč! Vychoď. Moje cesto. Vymysli si inú pomoc. Už mám, pozeraj, daj sem. A minulé mi Aurora čítala. No pokračuj. No, len tak, neber to zlé, to len tak som ju poprosil. Mi čítala, že ako spraviť dobré cesto, lebo sa jej pripieklo, skoro jak nám. No, a čo? A ona povedala, že cesto musí byť dobre nakysnuté. A že vraj to kysne nejakým kyslíkom. Neviem, čo to je, ale... Tak si to začneme vyhadzovať. Ona povedala, že je to vo vzduchu. No, tak si to poďme prehadzovať. Dobre. Poď. A myslíš, že to pôjde? No jasne, že hej, hoď. No, dobre. Chytám. Ty kokso, dobre, už to ide. Akože celkom nám to fičí. Hej! Potrebujeme deratizera. Máme chrobáky. Ups. Čo sa stalo? Jaké chrobáky? Ja som tie spečené rožky hodil do záchodu. Že nech odplavu rýchlejšie. Aby ich nenašiel v tom koši. A to bol podľa mňa dobrý nápad, ale nejako to nevyšlo. Nechápem, prečo sa toľko nevieš trafiť. Vidíš, čo si teraz spôsobil? Však ty si hádzal. Čo teraz budeme robiť? No, to nám asi povie vedúci. Majstro, okuliare vám očistím. Mám špinavú zásteru, tak to hádam zvládnete vy. Ja to cesto zoberiem. Máte špinku? Dajte. Toto už iba do koša. A ty ideš so mnou tie chrobáky upratať. Fuj, tam je otlačený ksicht ešte aj paže s týmto. Dobrý. Čau, už sa dlhšie pozorujem a poviem ti, máš to v tom pekárstve dosť ťažké. Ťažké? No veď jasné. Ešte aj zarábam ako zarábam. A platí dosť? Veď hovorím ti, že nezarábam. Skoro vôbec nič. A mám pre teba jeden nápad. Ponúknem ti šichtu za kopu peňazí. Počkaj, to akože na jeden krát? Koľko peňazí? Áno. Vážnym službám. Poďme, ale ukáž mi kde. Chcem rýchlo zohnať nejaké peniaze.
Najdrahší Domeniko, chýbaš nám tu. Zrazu je tuto bez teba také prázdne a osamelé. Lolo nám bez teba ani opičky cez okno nerobí. Myslím, že mu naozaj chýbaš. A nie len jemu, ale aj nám ostatným. V piatok sme ako vždy chceli ísť na zábavu do Labambaru. Ale keď sme tam prišli, ako si nám do tanca nebolo. Čoskoro ťa prídem navštíviť. Tvoja priateľka Aurora. Drahá Aurora, prepáč, že som sa ti dlhšie neozval. Dali ma na samotku kvôli nejakej kontrole a prerábke niektorých cieľ. Najskôr som mal na to celkom nervy. Dejú sa tu totiž rôzne podivnosti. Ale musím ti povedať, že ma to prekvapilo a je to tu fajn. Zrazu mám čas na také hlboké premýšľanie. A veľa sa aj rozprávam. To som napísal tak, že si teraz asi myslíš, že som sa zbláznil. Ale nemyslel som to tak. Nerozprávam sa sám so sebou, ale s Bohom. Prosím ho o odpustenie a o radu, ako byť lepší. A mám pocit, že on tu naozaj so mnou je. A ty, Aurora, ako sa máš? Aj ty mi veľmi chýbaš. S pozdravom, tvoj Domeniko. Počuješ ma, keď ťa zavolám? Či hneváš sa, keď neodolám? A zase topím sa v hriechu a hľadám ťa v tichu. Ty vieš, že mám strach, keď som sám. A mám pocit, že už nejde klesnúť nižšie. Prečo by si sa sklonil, bol mi bližšie? Najvyšší Pane a kráľ, ty si hoden všetkých chvál a ja som len prach. Z nepokojného spánku precitám v ľahkom vánku, počujem, že odpovedáš, ty ma poznáš. Vždy som bol súčasťou tvojeho plánu, ty nenecháš blúdiť ma nocou, veď ma v ústrety ránu. A keď prídu skúšky, pôjdem roklinou temnou. Nechcem sa báť, daj mi znať, že si so mnou, znať, že si so mnou. Občas sa pýtam, či má život vôbec nejaký zmysel. Či tráviť, a keď príde mi na myseľ, neodbytné byť, či nebyť, či dáš silu prežiť, keď príde môj pád, keď sa vzdám. Či ponúkneš mi pomocnú ruku, či budem počuť tvoje volanie v hluku, či držíš ma stále, keď váham na hrane, ty vieš, že mám strach. Z nepokojného spánku precitám v ľahkom vánku, počujem, že odpovedáš, ty ma poznáš. Vždy som bol súčasťou tvojeho plánu, ty nenecháš budiť ma nocou, veď ma v ústrety ránu. Už viem, ty si život, ty si vykúpenie, smrťou prikryl si moje previnenie. Ty dávaš vieru, ktorá všetko mení, z tvojich rúk prijímam duša uzdravenie. A keď prídu skúšky, pôjdem roklinou temnou. Nechcem sa báť, daj mi znať, že si so mnou. Znať, že si so mnou. Čau, Niko, ako to tam vyzerá? Už dlhšie nás k tebe nechcú pustiť. Vraj v celej väznici sú zakázané návštevy.
A tak som prekonal svoj strach z písania týchto dievčenských zvyklostí a hľa, Fratelino, píšem ti list. Možno tu bude pár chýb, ale Niko, poviem ti, zlepšujem sa. Dokonca aj čítam knihy. A sú celkom zaujímavé. Keď sa to bude dať, nejakú ti pošlem. Daj mi ale vedieť, že si v poriadku. Lolo. Čau, Fratelino Lorenzo. Konečne ti odpovedám na túto tvoju, ako si to nazval, dievčenskú zvyklosť. Vyzerá to tu tak, no čo ja viem, však jak v base. Dlho som bol na samotke. A dobre si počul, potom zakázali návštevy. Nevieme dokedy. Nikto ti tu nič nechce povedať. Ale mne to až tak nevadí. Poviem ti, bratu, som šťastný. A je to asi divné počuť od kamoša väzňa, ale je to tak. Myslím, že jednoznačnou odpoveďou na moje šťastie je Boh. Je tu so mnou a ja cítim, že počuje každé moje volanie. Ach, Lolo, no dozomne. Ako to ide v pekárstve? Daj vedieť. Čau. S pozdravom, Domenico. Dnes posledný raz prosí o kvapku živej vody. Nech zaplaví, čo nosí z ciest, po ktorých chodil. Do ochrany vkladá všetkých, ktorých tvojim bránam viedol, ukazoval na otvorené nebo. Dnes posledný raz prosí o kvapku živej vody. Nech zaplaví, čo nosí z ciest, po ktorých chodil. V spomienkach dáva všetkých, s výdychom slovám neme, vezmi ma, je odpustené. Môže človek protivenstvá zniesť, lebo cesta kríža jasný má cieľ. Keď za hranicami síl kríž ako maják uvidel, s nádejou kráčal, s láskou sa dával, s odvahou žil. S nádejou kráčal, s láskou sa dával, s odvahou žil. Voda, vzduch, všetko vonia inak. Aj zem schovaná v tieni, v srdci chlapca zvláštny prízrak, cítiť, keď sa v muža mení. Steny celý lásku nezadusia, ani svet klamstvom pomílený, ohňom si bol pretavený. Môže človek protivenstvá zniesť, lebo cesta kríža jasný má cieľ. Keď za hranicami síl kríž ako maják uvidel, s nádejou kráčal, s láskou sa dával, s odvahou šiel. S nádejou kráčal, s láskou sa dával, s odvahou šiel. Môže človek protivenstvá zniesť, lebo cesta kríža jasný má cieľ. Keď za hranicami síl kríž ako maják uvidel, s nádejou kráčal, s láskou sa dával, s odvahou šiel. S nádejou kráčal, s láskou sa dával, s odvahou šiel. Tak, niekedy si to zopakujeme. Dobre, Louis? Tam je. Lorenzo!
som vonku. Domeniko. Nazdar. Čau, rád ťa vidím. Počuj, skoro som ťa nespoznal. Hej, no a dobre sa mám. A ty? si sám? Ty? No, som, prečo? A vieš čo, nič. No, jakže nič? Však keď človek niečo hovorí, tak to má zmysel nejaký. To u mňa niekedy nie, ale no veď, ty si taký nebol. Ja som myslel, mal som zakázané tie návštevy, tak ja som myslel, že ma príde navštíviť aj Aurora s tebou a zdá sa, že zabudla. To nezabudla ona? Prosím, nehovor mi to. To zabudol syn mojej matky. Ja, konkrétne. Počúvaj, ona bola strašne dlho chorá a mala silný zápal plúc. Ona zomrela? Nie, nezomrela. A išla sa liečiť niekde do sanatória. Tak to bolo. Veď Lolo, čo si hlavu nechal niekde? To je dôležitý odkaz. Čo si zamilovaný? No, možno aj som. Počkaj, aj ty? Čo aj ja? Počkaj, aj ty? Nie. Fratelino, ja už viem, čo si tým chcel povedať. Nechcel som tu nič povedať. Tu rozprávame nejaké puberťačky. Nechcel si to povedať. Jasné. No, ktorá to je švárna dievka? Poznám ju? Veď áno, tak je to Aurora, no len... Jaj. Ja ju ľúbim, len už jej to nikdy nepoviem, lebo... To by som si o vás nepomyslel. No, veď ani o nás. Počkaj. Niekto by to mal vedieť. No, ja som to vedel kedysi. Asi pred 2 týždňami alebo 2 dňami, ale už neviem, kde to je. Ale moja žena vie. Fratelino, ty si ženač. No, to povedz mi, poznám ju? Poznáš, vieš tá Františka, tá čo zase... Tá je kamoška. Presne. No, tak... Tak čo ona? No, ona vie, kde je to sanatórium. Tak vraj niekde v horách. Tak poďme ako nej predstaviť, síce ma pozná. Už ťa síce pozná, počkaj, bátok som si nechal. Ani ja som ťa skoro nespoznal, tak si sa zmenil v tej base, čo vám tam nedávali jesť, pozri na seba. Kosť a koža, ona ťa vychová, vieš, aké dobre varí polievočky. A rezne, johoj, mňam. Taký nervózny zase. Aj toto, to bude v pohode. Však už sme tu. Počkaj, co to je ono? To tam píše, to je jak na tej knižnici, že sanatórium. Ale ja neviem, čo ja mám povedať. Na to musíš prísť ty sám, fratelino. Hlavne nech je úprimný. Hlavne buď úprimný. A nech jej povie všetko, čo cíti. A povedz jej všetko, čo cítiš. Ale ja som to zvládneš. A čo ak som sa jej tu krádež úplne zhnusil? Jaj? Čo ak nebude chcieť bývalého väzňa? Ale vôbec, Domeniko. Urobil si chybu, olotoval ju a ešte si sa jej odsedel svoj trest. Si dobrý človek a to predsa Aurora vie. Tak chod za ňu. To sa často nevidí, to máš plusové body. Povzbudivé slova. Zvládneš to, držím ti palce. Dobrý. Ako pomôžem? Hľadám nejaké dievča, meno Aurora Bellucci. No, tak to je tá vzadu zahrade je s malou. Môžete ísť za ňou. Ďakujem. Šup.
Pardon, veď... Prievam. Ona drží nejaké bábätko. Nie, ona sa vydala počas toho, jak som vo väzení. Nie. Fratelino, to bolo riadne rýchle. Ach nie, zjavne to nedopadlo dobre. Dominiko, čo sa stalo? Je tam na záhrade a drží nejaké dieťa. Čo nechápem. Dieťa? To ani my nemáme. Ty si s ňou vôbec nehovoril? Ale nie. Ach, Dominiko, to musíš napraviť. Uvidíš, ako ti odľahne. Ver mi. Nie, už sa jej nebudem pripomínať, už tam nejdem. Fratelino, si mi pravil, že ľúbiš Auroru, tak to ľúbiš ju? Áno, ale nikdy jej to už nepoviem. Vy chlapi. Aha. No, počkaj. Jak vravel Don Pedro, že prekážky treba nejako prekonávať a takto. Aj, to som vlastne nepočúval. Tak, neviem. Možno to ani nebol on, podľa mňa to bola Matica. Ale povedali takú múdru vec, že keď máš otázky, tak odpovede na ne, no teda akože konkrétne na tie tvoje, ti vie dať len Aurora. A keď sa jej to nespýtaš, tak nedostaneš odpovede, nebudeš môcť uzatvoriť túto kapitolu svojho života. A Aurora si zaslúži vedieť, že si sa polepšil a že si sa stal z vlka taký baránok. A ešte aj to, chápiš, proste, však je tvoja priateľka, tak by mala vedieť, že si to oľutoval, ne? Veď pravdu máš, ale... A ešte... Máš fakt pravdu. Idem znova za ňou. No, počkaj. Ďakujem vám obom. Choď. Díky moc. Buona fortuna. Díky. Zasa vy? Ja som si tam niečo nechal. Môžem? Ja rýchlo. No choďte, ale rýchlo. Jasné. Aurora? Dominiko! Ahoj. Tu si ty, živý a zdravý. No, a prišiel si za mnou. Poď, hovor, ako sa máš? Ja som tu, hej. No vieš čo? A tak, celkom aj dobre, no. Posledné dni pred prepušťačkou boli také zdĺhavé, ale ešte mi veľa vecí nedochádza. A mám sa dobre. A ty, ako manžel a dieťa? Manžel a dieťa? No veď áno, veď som videl to babetko, čo si držala. A z toho si zistil, že som sa videla a to babetko je moje? No. To babetko sa volá Julia a to nie je moje babetko, ale moje kamarátky odtiaľto. Veď ja nie som vydatá, Dominiko. Čiže ty nie si vydatá? Tak to ti musím povedať, niečo ti Čo mi musíš? Musím ti niečo povedať. Áno? Aurora, mňa tá krádež veľmi mrzí. Ja som chcel skôr získať peniaze na splnenie nášho sna, nie na to, aby som bol bohač. Mňa to veľmi mrzí. Odpúšťaš mi? Odpustíš mi? Jasné, že ti odpúšťam, ale mi sľub, že už nikdy nič také neurobíš, že sa nenecháš nahovoriť na takéto zlé chodničky. Aurora, ja sľubujem. Ešte by som ti mal niečo povedať. Áno? Aurora, no ako ti to povedať? Ja ťa mám veľmi rád. A ja ťa mám rada, Dominiko. Nechápeš. To povedať. Ja ťa mám radšej ako kamarátku. Nie, že by si bola zlá kamarátka, ale... Ja ťa ľúbim. Dominiko, ja som to nečakala. Myslíš, že by si aj ty mohla? No to, vieš... Dominiko? Aurora? Veď ja ťa už dlho... To. Čo to? Veď to. Ja nechápem? Veď ľúbim ti trdlo. Áno! Ďakujem. Tak ti asi berem.
duša je hlboká, ťažko ju preskúmať. Preto Boh, ktorý vie všetko, povedal, že viac než chápať je milovať. Preto je viac byť vďačný a pravá múdrosť to vie, že dlaň k dlani skladá každý, kto ťa miluje. Nauč ma ľúbiť ako dieťa, daj mi oči, ktoré svietia radosťou, ktorú ani bolesť nezničí. Nauč ma dúfať v teba veľmi, daj mi vieru, že v tebe sme nesmrteľní, že čisté srdcia ťa uvidia z očí do očí. Žiadna námaha s tebou nie je veľká, presne ako si hovoril, lebo viem, že nechceš nič, čo by si predo mnou nezažil. Čo viac ešte môžem si pre svoj život prijať, nemusím chápať ani všetko vedieť, keď viem, že stačí milovať. Nauč ma ľúbiť ako dieťa, daj mi oči, ktoré svietia radosťou, ktorú ani bolesť nezničí. Nauč ma dúfať v teba veľmi, daj mi vieru, že v tebe sme nesmrteľní, že čisté srdcia ťa uvidia z očí do očí. Nauč ma ľúbiť ako dieťa, daj mi oči, ktoré svietia radosťou, ktorú ani bolesť nezničí. Nauč ma dúfať v teba veľmi, daj mi vieru, že v tebe sme nesmrteľní, že čisté srdcia ťa uvidia z očí do očí. Premýšľate, ako sa tento príbeh nakoniec skončil? A či sa im podarilo splniť sen so založením školy? Aurora s Dominikom mali krásnu svadbu. Spolu s Lorencom a Franceskou a ďalšími priateľmi sa dlho radovali a zabávali. Po niekoľkých rokoch sa im konečne podarilo založiť školu pre deti zo všetkých kútov a krajov. Všetci zostali spolu a ich sen sa splnil. Preto pamätajte, snívať sa oplatí. Kráčaj s nami, titulák prázdnych ciest, večné diale, tvoj nesplnený sen. Nehľadaj kúty mesta, tam nenájdeš lásku. Tam stratíš svoj úsmev a tvoje oči zhasnú. Naše dlane chcú objať celý svet, dávať radosť, láskavosť a smiech. Nebeskú vôňu má chlieb, ktorý rozdávať chceme. A spolu pôjdeme vpred, od teraz až navždy. Zostaň s nami, patríš k nám, Dom Bosco, s tebou máme aj svoj život. Zostaň nám v srdci, zostaň medzi nami, spolu s mládežou chceš kráčať smerom k svetu svojmu.
keď naplňa nás tieň. Ty si vždy blízko nás, keď radosť žije v nás. Ty si vždy blízko nás, tak poď a s nami kráčaj. Zostaň s nami, patríš k nám, Dom Bosco, s tebou máme aj svoj život. Zostaň nám v srdci, zostaň medzi nami, spolu s mládežou chceš kráčať smerom k svetu slobody. Ty si vždy blízko nás, keď radosť žije v nás. Ty si vždy blízko nás, tak poď a s nami kráčaj. Zostaň s nami, patríš k nám, Dom Bosco, s tebou máme aj svoj život. Zostaň nám v srdci, zostaň medzi nami, spolu s mládežou chceš kráčať smerom k svetu slobody. Zostaň s nami, patríš k nám, Dom Bosco, s tebou máme aj svoj život. Zostaň nám v srdci, zostaň medzi nami, spolu s mládežou chceš kráčať smerom k svetu slobody. Spolu s mládežou chceš kráčať smerom k svetu slobody. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som si teraz na chvíľku zobrala takto slovo. Chcela by som poďakovať pár ľuďom. Ďakujem všetkým týmto úžasným ľuďom, ktorí stoja za mnou. Aj ľuďom, ktorí sú tuto okolo nás a sú súčasťou tohto vlastne divadelného tímu. Ďakujem im, že zvládli odohrať to, čo som im napísala a to, ako som ich odrežírovala, že toľko týždňov to trpeli a obrovský potlesk pre všetkých hercov za ich výkony. Keď hovoríme o hercoch, chcem poďakovať aj vám, rodičia, lebo predsa len teraz je to obdobie také pred testami, je pôrok a vaše deti sa flákali, na oradku neflákali sa, pilne pracovali. Veľká vďaka vám, rodičia, že ste nám dali túto možnosť nacvičiť s nimi divadlo. Ďakujeme vám. Ďakujem mojim úžasným spoluhudobníkom našej kapele, lebo tiež sme cvičili veľmi dlho. A niekedy aj do noci sme boli u Salesianov. Ďakujem za vaše citlivé duše na hudbu. Obrovská vďaka.
ďakujem veľmi pekne pánom, ktorých vy nevidíte, lebo sú väčšina v čiernom. Ďakujem Majovi Bergerovi za obsluhu svetiel. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielili na prezentácii, čiže to je Ondrejko Benikovský, ďakujeme. Ďakujem mojej šarmantnej asistentke, ktorá sa o mňa dneska starala a tiež pomáhala s prezentáciou. Šarlo, ďakujeme. A ďakujem tomu najlepšiemu zvukárovi Robkovi. Obrovská vďaka za všetko. Taktiež ďakujeme pánom, ktorí stoja za kamerami, sú tam vzadu všetci traja, ich teraz presne nevidím, takže obrovský potlesk tiež pre nich. Aj tuto. A tam je dáma, pardon, aj dáme. Chcela by som veľmi poďakovať môjmu manželovi Martinovi, ktorý dokonca tu bol skôr ešte ako ja. Skôr odchádzal z domu ako ja. Ktorý okrem hudby pomáhal aj s technikou, pomáhal mi vymýšľať scenografiu. Furt som mu zrušila ten nápad, on vymyslel nový. Mal to so mnou ťažké. Ďakujem ti. Ďakujem Jankovi Budkovskému. Neviem, on je vzadu. Jaďo? Ďakujeme Jaďovi. Janko, ďakujem ti, že si so mnou strávil veľa hodín rôznym zapisovaním si mojich nápadov a ďakujem ti za to, že si ich realizoval. Ďakujem ti, že si bol taký hlavný producent celej tejto show. Obrovská vďaka. Jedno veľké ďakujem patrí tejto škole, že sme tu mohli byť. Všetkým ľuďom, ktorí sa na tom podielali, ďakujeme. A už mám iba posledné dve, ďakujem, nebojte sa, už končím. Ďakujem a zároveň prajem všetko najlepšie Salesianom k ich stému výročiu príchodu na Slovensko a ďakujeme im, že sme spolu s nimi mohli takúto Don Bosco show zorganizovať a oslaviť. Ďakujeme. Tak až teraz mám dve posledné, ďakujem, som sa trošku prerátala. Ani mne to nejde ako Lolovi, to rátanie. Ďakujem vám všetkým, čo ste prišli, že ste nás podporili, že ste nám tlieskali. Ďakujeme vám. A posledné ďakujem patrí Pánu Bohu za to, že nám dal silu, za to, že nám dal zdravie. Nemali sme žiadnych náhradníkov, takže to bolo naozaj v jeho rukách. A naši herci boli všetci zdraví, všetci hudobníci zostali zdraví. Všetko sa naozaj nieslo v takom Božom duchu. Ďakujeme ti, Pane Bože. A najväčšie ďakujem patrí našej Paule, ktorá to všetko s nami nacvičila, napísala nám scenár, bola pri nás veľmi trpezlivá, bola na nás milá a tak máme ťa radi, Paula, a ďakujeme. A najväčší potlesk pre ňu. Tak na záver ešte poprosíme direktora Páľa Dziveho, ktorý by ukončil. Verím, že
Ja to ukončím, ak dovolíte. Pavla, tebe už tak veľmi pekne mladí poďakovali, ale ja mám tu ešte taký osobné poďakovanie aj Maťovi, aj tebe. Minulý rok som sa tak prilikol, že už ste svoji. To je krásne. Tak veríme, že vás Pán Boh bude požehnávať naďalej a že prispiejete aj do Radka ďalším pokolením. Nech vás Pán Boh požehná. Príjmite aj tento darček. Vás ostatných mladých chcem osobne pozvať všetkých účinkujúcich hudobníkov, zvukárov, svetlárov a všetci, čo ste od rána tu boli. Pripravil som pre vás takú malú večeru v našom dome, takže budete pohostení aj odmenení tam ostatní, aj takouto vďakou. Ako viete, my prežívame teraz skutočne tento rok, 24. roku 1924 Salesiani prišli, sadli si na kufrík a v Šaštíne to bol ich prvý dom. My sme tu teraz 100 rokov na Slovensku. Vám ďakujeme za vašu žičlivosť, za požehnanie a zaujímavé, že práve tento rok aj náš hlavný predstavený si určil tú strenu, tak ako bolo celé to divadielko o sne, tak spolu sme snívali. A môžeme snívať aj ďalej, neviem, či ďalších 100 rokov, ale nech to Pán Boh požehnáva. Každé dielo, ktoré bude vychádzať mladých ľudí, ktorí vidno, že sú učenliví, že chcú hľadať aj v živote aj lásku, aj Pána Boha. A toto je také veľmi krásne. Čiže prežívajte s nami ďalšie tieto chvíle. Ďakujeme vám za každú podporu, finančnú, duchovnú, modlitbovú. Všetko to nám slúži a nech nám to slúži pre našu spásu. Tak by som vás pozval ešte, ak je Panna Mária už 100 rokov od začiatku pomocnica s nami na tom Slovensku, tak vás pozývam pomodliť sa tak po tvoju ochranu a dávam požehnanie. Po tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prosieb. V núdzi a z každého nebezpečenstva. Sláva. A práve aj v tomto roku je 200 rokov od sna, ktorý mal Dom Bosco. Práve 200 rokov my slávime storočnicu prítomnosti a od sna, kedy sa udialo celé to dielo, kedy Dom Bosco mal prvýkrát sen o tom, čo mu Boh chce skrze neho aj dať. Nech vás Boh žehná, nech vás prevádza vo vašich rodinách, nech vás chráni od všetkého zlého. A raz do nebeského kráľovstva privedie všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ďakujeme veľmi pekne vám všetkým. Ďakujeme. Dovolím si úplne posledné slovo. Už iba z organizačných pokynov, tak vás poprosím, aby ste vychádzali aj po týchto dverí, aj z týchto dverí, aby sme neupkali úplne jeden východ. A ešte úplne nakoniec, kto by ste nás chceli podporiť aj vašimi 2%, tak vonku budú dievčatá aj s nejakým formulárom, tí, ktorí môžete nás podporiť, tak vás prosíme, aby ste aj možno si zobrali a podporili. Takže vás poprosím týmito východmi. Veľká vďaka. Majte sa, pekný večer.